Vítam vás pri tretej časti prezentácie plánovanej výzvy na podporu kultúrneho a kreatívneho priemyslu. V predchádzajúcich častiach sme si povedali, kto môže žiadať o nenávratný finančný príspevok v rámci plánovanej výzvy, na aké aktivity bude môcť žiadať finančný príspevok, a v tejto časti prezentácie sa povieme viacej o finančnom aspekte projektov, to znamená, aké budú oprávnené výdavky a aká bude výška a intenzita pomoci. Čiže poďme sa najprv pozrieť na oprávnené výdavky projektu. Oprávnené výdavky projektu nám vlastne definujú, aké typy výdavkov si žiadatelia môžu zahrnúť do svojich rozpočtov, aké výdavky budú preplatniteľné a uznateľné. Štruktúra oprávnených výdavkov je totožná so štruktúrou aktivít, čiže na každú aktivitu sú oprávnené iné typy výdavkov. Oprávnenosť samotných výdavkov je do veľkej miery zrejmá zo znenia samotnej aktivity. Čiže ak máme aktivitu číslo 1, obstaranie hmotného a nehmotného majetku, tak je jasné, že oprávnenými výdavkami budú výdavky na obstaranie dlhodobého nehmotného majetku, kde sa po účtovnej stránke zaraďujú skupiny 013 software, 014 oceniteľné práva a 019 ostatný dlhodobý nehmotný majetok. Čiže akýkoľvek dlhodobý nehmotný majetok bude možné financovať v rámci tejto aktivity, či už je to software, patenty, licencie, duševné vlastníctvo a podobne. Ďalším oprávneným výdavkom je obstaranie dlhodobého hmotného majetku z účtovného hľadiska 022 samostatné hnutelné veci a súbory hnutelných vecí a ostatný dlhodobý majetok. A posledným oprávneným výdavkom v rámci aktivity 1 sú výdavky na obstaranie krátkodobého majetku. Pri krátkodobom majetku treba povedať, že v rámci aktivity číslo 1 je oprávnené iba obstaranie náradí alebo techniky, ktoré svojou výškou nespadajú do charakteristiky dlhodobého hmotného majetku, ale oprávnené nie je obstaranie materiálu do zásob. Poďme sa ďalej pozrieť na oprávnené výdavky na aktivitu číslo 2. Zase oprávnené výdavky na túto aktivitu sú zrejmé zo znenia samotnej aktivity. Čiže máme aktivitu rekonštrukcia, úprava a obnova budov. Oprávnenými výdavkami teda budú výdavky na stavebné práce, ktoré budú realizované v rámci tejto aktivity, čiže rekonštrukcia, modernizácia interiéru budov. Oprávnené výdavky na aktivitu číslo 3, podpora marketingových aktivít, sú trošku širšie definované ako pri predchádzajúcich dvoch aktivitách. Sú to výdavky, ktoré súvisia s účasťou žiadatelia na workshopoch, veľtrhoch, výstavách. Čiže v rámci týchto aktivít si žiadatelia budú môcť prefinancovať všetky výdavky, ktoré súvisia s účasťou na konkrétnej výstave, to je od poplatku za výstavu, cez ubytovanie, stravné, propagačné materiály a podobne. Ďalej to budú výdavky na spracovanie marketingových stratégií, na marketingovú prezentáciu a podobne. Z účtovného hľadiska budú uplatniteľné cestovné náhrady, obstaranie služieb, mzdové výdavky, ale vyplatené výlučne na základe dohody o vykonaní práce alebo dohody o pracovnej činnosti, a materiál a iný drobný majetok. Sú to v podstate typy výdavkov, ktoré sú potrebné na samotnú prezentáciu, respektíve na spracovanie prezentačných materiálov. Pri aktivite číslo 4 zase tie oprávnené výdavky sú veľmi jasné, keďže cieľom aktivity 4 je podpora prenajmu priestoru a technológií, tak oprávnené budú výdavky na prenájom z účtovného hľadiska 518 ostatné služby. Pri aktivite číslo 5 budú oprávnené výdavky, všetky výdavky, ktoré súvisia s kreatívnou tvorbou, s vývojom nových alebo inováciou existujúcich produktov žiadateľa. V rámci tejto aktivity žiadateľ si môže zafinancovať výdavky, ako sú cestovné náhrady, ostatné služby, mzdové výdavky, zásoby, oceniteľné práva a duševné vlastníctvo. Čiže pri inovácii nejakého produktu alebo pri vývoji nového žiadateľ môže zaplatiť nejakých dohodárov, ktorí budú pracovať na vývoji alebo inováciu konkrétneho produktu. Po prípade môže si ako službu obstarať napríklad dizajnový návrh nového produktu. Pri tejto aktivite si vie žiadateľ kúpiť aj materiál, ktorý je potrebný na výrobu, ale iba na výrobu prototypu, respektíve na overenie produktu v malosériovej výrobe. Nemôže v rámci tejto aktivity kupovať materiál do zásoby. Pri mzdových výdavkoch na aktivitu číslo 5 je ešte podstatné povedať, že mzdové výdavky nezahrňujú mzdy pracovníkov,
ktorí sú deklarovaní v rámci novovytvorených pracovných miest. Čiže povedali sme si na začiatku v časti 1, že každý jeden projekt musí viesť k vytvoreniu nových pracovných miest u žiadateľa. Zároveň ale platí, že tieto vytvorené pracovné miesta nemôžu byť financované z rozpočtu tohto projektu. To sú oprávnené výdavky na hlavné aktivity. Čo sa týka podporných aktivít, tak sú tam oprávnené výdavky na mzdy zamestnancov a obstaranie služieb. Poďme sa pozrieť na výšku a intenzitu pomoci. Výška pomoci nám hovorí to, koľko môže žiadateľ žiadať nenávratný finančný príspevok. Výška pomoci je v prípade tejto výzvy definovaná, minimálna výška pomoci je 50 000 eur a maximálna výška pomoci je 200 000 eur. Čiže v tomto intervale žiadatelia môžu žiadať nenávratný finančný príspevok. Intenzita pomoci nám zase hovorí o tom, aké percento z celkových výdavkov žiadateľ môže žiadať nenávratnú finančnú dotáciu. Táto intenzita pomoci sa udáva v percentách a je rozdielna v závislosti od miesta realizácie projektu, to je, či sa projekt realizuje v Bratislavskom kraji alebo v mimobratislavských krajoch a v závislosti od veľkosti podniku. Čiže mikropodnik s počtom zamestnancom od 0 do 9 má intenzitu pomoci 95% v obidvoch prípadoch, v obidvoch regiónoch. Malý podnik od 10 do 49 zamestnancov má intenzitu pomoci 75% v Bratislavskom kraji a v mimobratislavských krajoch je to 85%. A stredný podnik s počtom zamestnancov od 50 do 250 môže žiadať v Bratislavskom kraji 55% a v mimobratislavských krajoch 75% z celkových oprávnených výdavkov. Čiže ak máme príklad projektu žiadateľa, ktorý má 30 zamestnancov, projekt je realizovaný na území Banskobystrického kraja, vzťahuje sa naň intenzita pomoci 85%. Ak chce kúpiť v rámci takéhoto projektu zariadenie, ktoré stojí 100 000 eur, 85 000 eur môže žiadať nenávratnú finančnú dotáciu, zvyšok 15 000 eur musí financovať z vlastných zdrojov. Poďme sa pozrieť ešte na finančné limity pre jednotlivé typy výdavkov. Výdavky na niektoré aktivity sú percentuálne limitované. Výdavky na aktivitu číslo 1, 3 a 4 nemajú žiaden finančný limit. Výdavky na aktivitu číslo 2, čo je rekonštrukcia interiéru budov, môžu byť maximálne do výšky 10% z celkových oprávnených výdavkov. Pri definovaní oprávnených aktivít sme povedali, že aktivita číslo 2, rekonštrukcia interiéru budov, nemôže byť samostatnou aktivitou projektu, iba v nadväznosti na realizáciu aktivity 1, to je obstaranie hmotného a nehmotného majetku, a zároveň platí, že maximálne 10% z celkových oprávnených výdavkov môže byť alokovaných na túto aktivitu. Ďalší limit má aktivita číslo 5, podpora kreatívnej tvorby, pri ktorej sme tiež hovorili, že nemôže byť samostatnou aktivitou projektu, ale iba v kombinácii z jednou z aktivít 1 až 4 a výdavky na ňu môžu byť maximálne 40% z celkových oprávnených výdavkov. Ďalej sú ešte limitované nepriame výdavky, to sú výdavky na prípravu žiadostí, verejné obstarávanie, riadenie projektu a publicitu, pričom tieto výdavky môžu ísť do výšky 10% z priamych výdavkov projektu. To sú teda finančné limity pre jednotlivé typy výdavkov. V tejto časti prezentácie sme si teda povedali o finančné aspekty projektov, to je oprávnené výdavky a výšku a intenzitu pomoci. A čaká nás ešte jedna posledná časť prezentácie plánovanej výzvy, v rámci ktorej si povieme ďalšie podmienky pre poskytnutie pomoci, to je čo všetko musí žiadateľ splniť na to, aby mohol byť oprávnený na to, aby mohol žiadať o nenávratný finančný príspevok.